Žilina a okolie. Kto sa cíti nejak takto a potreboval by instantnú transformáciu? Dnes som zavítal do malebnej dedinky Svederník, 10 km od Žiliny, minimálne, maximálne. Poviem vám tak, že moja genetika mi nadelila jednu superschopnosť. Časté svalové fascie a spazmy. Díky. Ja som dobre vedel, že môj chrbát je zauzlovaný jak vianočné svetielka, keď ich vysype v zigelitky, ale René po krátkej analýze veľmi rýchlo zistil, ako tieto moje uzly rozviazať. Ako už vidíte v záberoch, ktoré sú samozrejme po 2 sekundách zrýchlené, René mi veľmi dôkladnou, detálnou, precíznou a hĺbkovou masážou uvoľnil veľa miest v oblasti krížov, chrbtice, krčnej chrbtice a lopatiek. Pokiaľ chceš ale viacej relaxačnú masáž, tak René zjemní a prispôsobí sa ti, ale ja som potreboval poriadne prevalcovať. Ako ja som nechápal, už na druhý deň mi ustúpili tie bolesti v oblasti krížov, ako chalan je fakt majster. Také spazmy mi rozklepal na tých krížoch jak námornícke uzly, no musíte skúsiť. Masáže, Svederník.